Takže čuste, ja som Dominik Popovič a pri mne je... Šofík, čaute. Budem natáčať videa o Call of Duty, Warfare, potom CS 1.6, Minecraft a samozrejme Battlefield a možno aj iné hry. NHL, skúsim a FIFU. Bude sa mi možno dariť. Možno začneme A ešte World of Tanks, samozrejme. A potom sa môžete asi tešiť, buď na Let's Play Battlefieldu alebo z Call of Duty. Budeme točiť ja, Dominik a Smajlo. SVK. No, to je iba taký každý informačný vlog na Dominikovom kanále. Teraz som mu pomáhal robiť fraps, potom rendering a to ďalej. Ešte som na YouTube som mu pomáhal robiť kanál a trošku nastavovať. No, tak toto je asi v tom vlogu všetko, ne? Môže. My sa aj rozlúčime, tak Čuste. sa uvidíme ďalšie video, tak čaute.